We're in the same boat, heading for different shores, facing each other, grasping at different oars. We're cornered in a stalemate, but the sun is down, it's getting late. I've either gotta turn around or learn how to swim. We're in the same boat, heading for different shores. Should I take a break or throw myself overboard? Do I find another way back home, or take a leap into the great unknown? I've either gotta turn around or learn how to swim. We're in the same boat, heading for different shores. I've chosen my path, and you've chosen yours. I look away and dive right in. The frigid water stings my skin. I'm either gonna fade away or learn how to swim. I'm either gonna fade away or learn how to swim. Pounder prižmuril oči. Vychutnával si svoj triumf, ktorý teraz prekvapivo ohlasoval. Kozmický výskumný tím sa rozhodol nezostavovať túto loď mimo Zem. Preto prvá loď, ktorá pristane na mesiaci, oštartuje priamo odtiaľto. Má meno Stardust. Veliteľom prvej expedície na mesiac je major Perry Rodden, výskumný pilot kozmických vojenských síl, 35 rokov, astronaut a jadrový fyzik so špecializáciou na atomové pohonné agregáty. Perryho Roddena by ste mali ako osobnosť poznať. Je to muž, ktorý ako prvý obletel mesiac. A po trhovisku sa túla kôň. Pekný kôň. Šarý lipican. Ľudia nevedia, komu kôň patrí. Boja sa ho. Odháňajú koňa od seba. Kôň kúsok odbehne a zastane. Ľudia čakajú. Kôň chvíľu postojí, poobzerá sa a pokojne kráča ďalej. Na ošuchanom krku má na kantári uviazanú papierovú tabuľku. Na nej je neurčeným písmom napísaná majiteľová prosba, aby sa niekto nad jeho tátošom zľutoval a zastrelil ho. On, majiteľ, už nemá ani náboje.
Som bielý, mám väžu a strelca, super má tiež väžu a strelca. Hneď sa ponúka ťah väža na H8. Čierny král musí ustúpiť na G6. Matový útok to asi nebude. Pravdepodobne pôjde o presadenie tohto pešiaka, alebo aspoň zisk nejakej figúry. Tak ten prvý ťah by mal byť jasný. Nič iné tu nevidím. A teraz zobrať toho pešiaka vežou. By mi zobral pešiaka na G5. A útoku by som nejako nemohol pokračovať. Tak skôr ten pôvodný plán. Zobrať pešiaka na H6 s mojím pešiakom z G5 a nejako postupovať smerom do dámy. Tak idem to vyskúšať. Správnejšie bolo predsa len zobrať tohto pešiaka. On by mi zobral pešiaka. Ja by som teraz mohol dať šach z pola C1, čím som sa to veľmi pokryl. Jeho jedinou obranou by bolo predstaviť väžu týmto šachom. Aj tú väžu môžem predstaviť na E3. Keď šiel na G4, ako som chcel, šach by stále bol. Teraz by som to zobral. Takto som mal postupovať.